Ak stále naháňaš views, vysvetlím ti, prečo robíš najväčšiu chybu a prečo ťa to brzdí v raste a v predajoch. Máme tu Coacha 1 a Coacha 2, vysvetlím ti to na príklade, aby si ma lepšie pochopil, následne ti vysvetlím, čo je za tým. Takže, 1 milión views dosiahol Coach 1 na Reelsku. Má tam zapojených divákov, ktorí sa mu zapojili do videa, či už nejak interagovali, či si ho vôbec pozreli, alebo či vy napríklad si ho uložili, poprípade zdieľali. Máme tam aj nejaké tie komentáre, ale vo výsledku je to falošný lead. A prečo falošný? Pretože vo výsledku aj tak z nich nič nezarobí. A prečo z nich nič nezarobí? Lebo nezasiahol svoju cieľovú skupinu, takzvanú ICP. Nezasiahol svoju ideálnu cieľovú skupinu, tým pádom tí ľudia to od neho nenakúpia, pretože vo výsledku ich to nezaujíma. Lajkli to z iného dôvodu ako z toho, že to chcú kúpiť, že chcú niečo vôbec tým mať. A preto je zbytočné, keď proste máš milióny views, ale nedokážeš aj tak nič zarobiť. Reálne, ak toto je tvoj cieľ, tak tvoríš obsah pre zábavu a nie preto, aby ti generoval nejaký príjem. Teraz ti to vysvetlím na Coachovi 2. Ten išiel trošku iným smerom, pretože Coach 1 bol zameraný na views, ale Coach 2 je zameraný na cieľovku. Sem to funguje tak, že OK, Coach 2 mal síce možno 10 000 views, možno 5 000, ale boli to ľudia, ktorých tá téma zaujíma. A keď máš, dáme príklad, 1000 views, z toho 50 lídov, ktorí majú záujem o to, a z tých 50 lídov dokážeš uzavrieť 3 až 5 klientov. To je rozdiel medzi týmito dvoma. Prečo je Coach 2 lepší ako Coach 1 je pretože vie a oslovuje, hovorí priamo k cieľovej skupine. Takisto ako ja hovorím teraz k tebe. Tu na to funguje tak, teda, že ľudia, ktorých to zaujíma, oni sami dokonca môžu napísať správu, tým pádom vznikne lead. A taktiež, keď už máš nejaký lead v správe, tak môžeš si ho dohodnúť na call. A z callu si ho môžeš uzavrieť. Sociálne siete, ako som spomínal v minulom videu, neboli založené na to, aby si na nich zarábal. Sú to sociálne siete. Ale ako som spomínal, LinkedIn napríklad bol. Chcem ti vysvetliť, že vďaka tomuto, čo som ti tu vysvetlil, ty dokážeš pozornosť človeka meniť na to, aby ti zaplatil. A to je tvojim cieľom. Ty mu distribuuješ hodnotu, na základe ktorej on ti zaplatí. Teraz ti vysvetlím, prečo teda to takto funguje. Takže naháňanie za views sa nerovná predaju. Ako som už vravel na základe príkladu. 100k views neznamená tisícky na účte. A to si myslím, že už každý človek, ktorý so sociálnymi sieťami robí, tak o tom to vie. Takže toto si myslím, že nemusím nejak viac vysvetľovať, ale čo je podstatnejšie, je premávka, trafik. Pretože ak máš trafik, povedzme ten 1 milión, a nemáš kam, poprípade nevieš kam ho smerovať a nevedie k ponuke, tak je to len pekné číslo, ktoré ti je zbytočné. Pretože ak ty nemáš pripravenú ponuku pre tých ľudí, predstav si, že oslovíš 1 milión ľudí, ale nepredáš nič, pretože nemáš jasnú ponuku, nemáš proste v nich ideálneho klienta, je to zbytočné. Neprinesie ti to absolútne nič okrem čísel, z ktorých môžeš mať dopamín. A to je všetko. Ďalej, nepriťahuješ správnych ľudí. Virál ti môže priviesť masu random ľudí, ktorí nemajú nič spoločné s tvojim ideálnym zákazníkom alebo klientom. Ide tam o to, ty potrebuješ riešiť daný problém človeka. Celkovo teraz hovorím všeobecne, ale dajme tomu, ten príklad bol o fitness coachoch, hej, alebo mindset coachoch. Pointa funguje na oboch. Ty nepotrebuješ milióny views, ty potrebuješ views, ktoré sú kvalifikované a ktoré sa kvalifikujú na tvoje lídy. A z tých lídov ty dokážeš potom closenúť klientov. A v biznise teda nepotrebuješ kvantitu, ale kvalitu. A ako som spomínal, keď naháňaš views, tak tvoríš zábavu namiesto brandu a biznisu. Keď naháňaš views, začneš tvoriť to, čo je trend. Snaží sa prispôsobiť tomu. A to je bullshit, ktorý robí väčšina ľudí aj v Československu. A netvoríš to, čo posúva tvoju značku a tvoje predaje, zisk. Žiadna dlhodobá stratégia sa pri tomto nedá vytvoriť. Pokiaľ sa naháňaš za views, nedá sa to vytvoriť. Pretože views sú okamžitý dopamín, ako som spomínal,
a je to niečo, čo je nepredvídateľné. Ale brand a predaj stojí na systémoch, ktoré vieš merať, koľko ľudí príde, koľko sa zapojí, koľko kúpi. Sú to dáta, tzv. KPI a vďaka ním ty dokážeš pracovať, vďaka ním ty dokážeš pridať, kde treba. Aby si proste nerobil zbytočne veľa a aby si nerobil nedostatočne. Takže to sú dáta, s ktorými pracuješ. A úspech views sa nedá škálovať. Čo ty myslím? Tak, ty vieš škálovať a replikovať proces generovania lídov, stretnutí, predajov pri normálnych kvalifikovaných lídoch. Ale len views zhľadnutia sa nedajú reálne predvídať, aby mali zmysluplný ROI. To je vlastne návrat investície. Ty nedokážeš proste ovplyvniť views na to, lebo sú nepredvídateľné. Takisto ako tu píšem, môžeš dať rovnaký typ videa, rovnaký hook, rovnaký štýl, jedno video má 200k, druhé má 2k. Nemôžeš to ovplyvniť a preto views nie sú škálovateľné. Proste tam z toho nemáš ako získať, nemáš to ako predvídať, nedá sa to. Nie každý view je kvalifikovaný, respektíve pri nejakom virálnom videu views sú v 95 prípadoch nekvalifikované. A pri predaji ťa zaujíma, koľko lídov konvertuje a nie koľko ľudí to video vidí. Je ti to k ničomu. Taktiež nie je tam systém, ktorý sa dá replikovať. Ak robíš správny funnel, ako som spomínal v minulom videu, osobný funnel, VSL už je mimo hru 2025, vieš odmerať každý krok a opakovať ho. Takže znovu, vieš robiť KPI, vieš proste pracovať s dátami. A views to nedokážu, pretože nikdy nevieš, ktoré video pôjde hore. To nevieš nikdy. Nemôžeš si byť tým istý a celkovo ty nedokážeš predvídať algoritmus a sociálne siete. A škálovanie sa rovná predvídateľnosti. To znamená, že ak vieš, že z 1000 ľudí dostaneš 50 lídov a z toho 5 klientov vieš to škálovať cez dáta. Vieš škálovať, pretože vieš, že stačí ti osloviť 1000 ľudí na to, aby si mal 5 klientov, tak sa budeš sústrediť na to, aby si oslovil 2000 ľudí a máš 10 klientov. A vieš kroky, ktoré ťa k tomu vedú. A to je dôležité. Niekoľko views máš na video a či je video virálne. A pri views sa predvídať nedá, lebo väčšina views neprinesie žiadnu akciu. Takže viac menej toto som už hovoril. Celkovo, ak ťa zaujíma viac, tak sleduj môj Instagram. Ak ťa zaujíma až do podrobna viac, o čom vlastne hovorím, ak chceš sa učiť o sociálnych sieťach, chceš ich pochopiť, tak sleduj aj YouTube. Taktiež, ak by si chcel pomôcť odo mňa, tak mi napíš na Instagram a spolu prekonzultujeme, ako ti dokážem pomôcť. A drž sa, určite si kúkni aj ostatné videá.